Keď sa z najlepšieho lovca... Lovci duchov sú tu? ...stane obeť... V tomto dome strašne. Niečo nebude v poriadku. Takže podľa vás to urobil duch? Pozerajte sa na statív v pozadí. Našim vrahom je... Ak poviete duch, tak idete domov. Sú tu v Tierka Castle. V sobotu o 20:10 na Wow.